Posloucháte Dental Radio Stomatým a od mikrofonu vás zdraví Věra Tautová. Mým dnešním hostem je Anna Slovjáková, diplomovaná dentální hygienistka, autorka projektu Generace bez kazu a od roku 2016 prezidentka Asociace dentálních hygienistek ve Slovenské republice. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. Ďakujem za pozvání. Paní prezidentko, obor dentální hygienistka je na Slovensku podobně jako v České republice poměrně mladý a rychle se rozvíjí. Mají dentální hygienistky na Slovensku povinnost registrace v profesním sdružení? Registrácia v Asociácii dentálnych hygieničiek Slovenska nie je povinná. Povinnosťou je registrovať sa v komore. Vyplýva to zo zákona a to v prípade dentálnych hygieničiek je to komora medicínsko-technických pracovníkov. A máte jako prezidentka asociace přehled o tom, kolik dentálních hygienistek ve svém oboru skutečně pracuje a kolik z nich je registrováno ve vaší asociaci? Na Slovensku k dnešnému dňu v komore medicínsko-technických pracovníkov je registrovaných 437 dentálnych hygieničiek. Z toho 204 je členkami asociácie dentálnych hygieničiek a taký približný prieskum, nie je to presné číslo, je asi 400 ambulancií k dnešnému dňu, kde pracujú dentálne hygieničky vo svojom obore. Takže máte v podstate více než polovinu, nebo polovinu určite všech pracujících hygienistek zaregistrovanou v asociaci. To je poměrně hezké číslo. A jak se snažíte dentální hygienistky k registraci motivovat? Ještě se zeptám, je o obor zájem i u mužů? No, u mužů ten záujem je oveľa menší, jako u dentálních hygieničiek. Máme dentálních hygienikov, ale pár. No a čo sa snaží asociácia robiť pre svoje členky, tak umožňujeme im veľa výhod. Také najdôležitejšie je, že asociácia dentálnych hygieničiek organizuje školiace akcie, takže pokrývajú celý 5-ročný kreditný systém. Členka má zľavu na školiace poplatky, na ubytovanie, na akcie organizované asociáciou. Členstvo Asociácie dentálnych hygieničiek Slovenska v Európskej spoločnosti dentálnych hygieničiek a medzinárodnej spoločnosti umožňuje získanie aktuálnych informácií zo sveta dentálnej hygieny a zároveň umožňujeme účasť na zahraničných kongresoch. Umožňujeme profesionálny a odborný rast vďaka vysokoprofesionálnym prednáškam. Možnosť zapojiť sa do rôznych projektov organizovaných asociáciou. Výhody a akcie s partnerskými firmami. Ďalšou je taká profesionálna prezentácia v médiách, na webe Asociácie dentálnych hygieničiek, právna ochrana v spolupráci s komorou medicínsko-technických pracovníkov, možnosť aktívne sa zapájať a pracovať vo výbore asociácie a Slovenskej komory medicínsko-technických pracovníkov. Takto ovplyvňovať zmeny v živote spoločnosti v rámci dentálnej hygieny. A tá dentálna hygienička, ktorá je v asociácii, nie je sama. Ak je to dentálna hygienička, ktorá sa neregistrovala a má nejaký problém, tak musí si ho poriešiť, ako sama vie. Tá asociácia zaručuje svojej členke, že akýkoľvek je problém, pokiaľ som ja bola prezidentkou, alebo teda som aj tým výbor Asociácie dentálnych hygieničiek Slovenska vždy naklonený, kedykoľvek aký problém riešime ho spolu. Ještě se zeptám, vydáváte například nějaký časopis odborný pro dentální hygienistky? Ten je v příprave, budeme vydávat od apríla tohto roku v spolupráci s odbornou komisiou, která je pri výbore dentálnych hygieničiek, lebo tato doba ukázala, že je treba viac posúvať informácie. My sme mali dvakrát do roka robené veľké akcie. Bol to snem na jeseň, bol to trojdňový kongres dentálnej hygieny. No a toto všetko nám tá doba zastavila. Takže je vidieť, že je treba, aby tá informovanosť a tie všetky dôležité veci k tým členkám šli, tak to budeme riešiť takto, že budeme ten časopis vydávať, bude vychádzať dvakrát mesačne, aby tieto informácie mala
aj elektronickou formou. Děkuji. Jste zmínila, že u vás funguje pětiletý kreditní systém. To je rozdíl oproti České republice. Tady byl kreditní systém před několika lety zrušen. Zeptám se, jakou podobu u vás ten kreditní systém tedy má, jaká má pravidla a hodnotíte ho jako přínosný pro obor? Na Slovensku je povinnosť sústavného vzdelávania, kde je povinnosť získať za 5-ročné zúčtovacie obdobie 100 kreditov. 50 je za vzdelanie a prax a 50 je treba dokladovať kreditmi. Pridelovanie kreditov je približne 1 kredit za hodinu odbornej neproduktovej prednášky. Či je prínosom? Osobne som presvedčená, že každé ďalšie vzdelávanie v každom obore je prínosom. Mňa zaujala, keď som si chystala k poslednej prednáške materiály, tak ma prišla mi do ruky kniha doktora Tumu, kde on v jednej zo svojich knih poukazuje, že škola prestala byť jediným zdrojom informácií. Nijaké vysvedčenie ani diplom už nie je cestovným lístkom, ktorý platí do dôchodku. A myslím si, že to tak, že to veľmi platí. Že program permanentného a komunitného celoživotného vzdelávania, to je životný program moderného človeka. Kto nebude tento program akceptovať, zastane vlak života a mu ujde bez možnosti ho dobehnúť. Takže to sú také myšlienky, s ktorými sa úplne stotožňujem, lebo škola vás pripraví do života. Dostanete diplom, ale každá jedna či absolventka, ktorá skončila nie len dentálnu hygienu, ale akúkoľvek školu, tá škola života je celkom o niečom inom a tá prax. Čiže aj v tomto duchu sa snaží asociácia viesť svoje členky, lebo hodnotu práce dentálneho hygienika treba vidieť z aspektu kvality, odbornosti, pričom je veľmi dôležité ďalšie profesionálne vzdelanie. Když zastavíme se chvíličku u toho vzdělání, já bych se ráda zeptala, kolik je v současné době na Slovensku vyšších odborných nebo vysokých škol pro dentální hygienistky. A jaký máte názor na vzdělávací program a rozsah kompetencí dentálních hygienistek u vás? Donedávna jsme mali aj vyššie odborné vzdělanie, které bylo u nás zrušené a tam byla pri tomto vzdelaní bola podmienka zdravotnícke vzdelanie mať absolvované. Bola tam ďalšia podmienka niekoľkoročnej praxe na stomatologickej ambulancii. A toto bolo zrušené. Bolo nahradené vzdelaním, formálnym vzdelaním. V súčasnej dobe máme už len jednu formu tzv. Formálneho vzdelania a ide o vysokoškolské bakalárske štúdium. Tam už nie je podmienka, že absolventka musí mať zdravotnícke vzdelanie, môže to byť akékoľvek maturitné vzdelanie. A do minulého roku sme mali len na univerzite v Prešove, na Prešovskej univerzite bolo toto štúdium formou bakalára a od minulého roku je už aj otvorené na Slovenskej zdravotníckej univerzite v Bratislave. Čiže v tomto období máme dve vysokoškolské vzdelania možné v týchto dvoch mestách. To my v České republice máme víc. Využívají studenti ze Slovenska třeba z školy v České republice. Máte přehled o tomto? Určitě ano. Určitě ano. Čo mám informácie, tak naše absolventky zdravotnických škôl využívajú možnosť v Čechách vyššieho odborného vzdelania. Predsa je to kratšie vzdelanie a nie je to na škodu veci, lebo keď má zdravotnícke vzdelanie, tak tie 4 semestre podľa mňa sú aj dostačujúce. Tam sa celé to odvíja od tých hodín praxe. Takže my sme mali v roku 2003 po vstupe do Európskej únie docentkou Evou Kovaľovou prepracovaný program podľa kritérií holandského systému univerzity v Amsterdame a od roku 2004 sa na Prešovskej univerzite formou vysokoškolského bakalárskeho štúdia toto vyučuje. Ale keď
príde vám na prax dentálna hygienička, ktorá mala zdravotnícke vzdelanie, určité roky odpracované na ambulancii stomatologa a bola po boku lekára, ktorý sa zaujíma o paradontológiu, to je taká škola, ktorú nenahradí žiadna. A je vidieť, keď vám príde na prax dentálna hygienička, trebárs z nejakej technickej školy alebo z gymnázia, a potom si robila bakalárske štúdium, ktoré vôbec nie je ľahké. Štúdium zvládla, ale tá manuálna zručnosť je vidieť. Je vidieť, že ešte musí tam byť veľa, veľa hodín praxe, aby to bola erudovaná dentálna hygienička. A čo sa nášho školstva týka, môj názor, v porovnaní, porovnávala som si hodiny praxe na našich školách, tak vo svete sme kvalifikovaní ako veľmi dobrý študijný program, lebo naša prax povinná na týchto troch rokoch, keď je dennou formou štúdia, tak je cez 3000 hodín. A už viac má len Švajčiarsko a veľa krajín má jednu tretinu z našich. A toto je veľmi dôležité, aby tá prax bola, a to na tých našich hygienikoch je vidieť. To určitě věřím. Snad to nenaruší teď situace s koronavirem, že jim tak praxe nebude chybět. No, uvidíme. Dostáváme se k dalšímu tématu, a tím je prevence. A mě velice zaujal váš projekt Generácia bez kazu, který jste založili v březnu roku 2016 a zakládá se na čtyřech takových hlavních modulech. Já bych ráda nechala o tom pohovořit asi raději vás a chtěla bych se zeptat, jaký měl projekt ohlas a jestli v něm pokračujete. No, ozvíš, tento náš projekt bol tvorbou několik rokov, lebo o význame zvyšovať počet preventívnych opatrení svedčí aj cieľ Medzinárodnej organizácie WHO, ktorá nám stanovila ciele orálneho zdravia pre rok 2010. Bolo tam, že deti nebudú mať dva rozpadnuté, chýbajúce alebo bombované zuby vo veku 12 rokov. 75% 20-ročných dospelých bude bez aktívneho kazu. 75% 20-ročných nebude mať rozvíjajúce sa deštrukcie parodontálneho ochorenia a tak ďalej a tak ďalej. Už len tieto ukazovatele neboli absolútne, ani sa nedajú v tejto situácii, ktoré máme na Slovensku, s takýmto obsadením, ako máme, odborníkov vôbec zvládnuť. Takže za ten 2010 rok ani jeden z tých cieľov nebol dosiahnutý. Lenže boli stanovené ciele k roku 2025 a týchto cieľoch pritvrdili. Tam už není 75% vo všetkých troch bodoch, ale už je tam 90% 5-ročných detí bude bez zubného kazu. Deti nebudú mať viac než jeden rozpadnutý, chýbajúci alebo blombovaný zub. A 90% 20-ročných dospelých bude mať neaktívne kazy. A takisto 90% populácie sa nebude vyvíjať deštruktívne parodontálne ochorenie. Čiže tuto na základe už spomínanej situácie na Slovensku sme vytvorili projekt, lebo treba niečo robiť. Je to veľmi ťažká situácia, lebo tie veľakrát, aspoň v mojej ambulancii, sa stáva, že príde pacient a keď som začínala otvárať ambulanciu a bol každý jeden pacient môj nový, tak by som si dovolila tvrdiť, že pomaly 90%, keď vypisujú dotazník u mňa v ambulancii, či vedia, čo je dentálna hygiena, tak 90% vám píše, že odstránenie zubného kameňa. Takto sú vedení, ale dentálna hygiena v žiadnom prípade není len odstraňovanie kameňa. Dentálna hygiena v pravom zmysle slova je hlavne prevencia, vedenie pacienta, motivácia, inštruktáž, aby to stomatologické ošetrenie nepotreboval. Takže na základe tohto projektu sme sa snažili to povedomie troška zdvihnúť, motivovať, a rozmýšľali sme, kde vlastne začať, v ktorom veku by mal začať
ten človek navštevovať ambulanciu dentálnej hygieny, kedy už nebude neskoro. Takže sme sa stále posúvali a nakoniec sme prišli k tomu, že najvhodnejšie, keď prídete na dentálnu hygienu, keď ste ešte u mamičky v brúšku. Tam sa už zakladajú počiatočné zárodky, tam sa už rozhoduje, aký ten zub, čo bude, ako bude, aké je tam orálne zdravie budúcej matky, ktoré ovplyvňuje tento plod. Takže takto bol postavený prvý modul, nazvali sme ho Budeš mamičkou, vieš chrániť svoje dieťatko. Je zameraný na motiváciu budúcich mamičiek, poukazuje na vplyv orálneho zdravia, na celkové zdravie organizmu a vývoj plodu. Druhý modul Mama, otec, poďte so mnou bol postavený na základe toho, že veľakrát sme chodili po predškolských a školských zariadeniach, motivovali tieto malé deti, ale ten efekt sa strácal. Toto dieťa, keď má 3 ročky, 4, 5 a vy mu budete vysvetľovať, čo má robiť, ako je to dôležité, aká má byť kefka a maminka kúpi úplne opačnú, že je obrovská, že to dieťa nevie ju naložiť, nevie ju dobre použiť, rodič není motivovaný, inštruovaný, ten efekt našej snahy sa strácal. Bolo to bez efektu, dá sa povedať. Takže na moje motivácie som začala prizývať rodičov a hlavne tento modul sa zameriava na motiváciu a inštruktáž detí od 3 rokov do 6 roku. A už jeho názov hovorí o tom, aby s touto skupinou detí boli súčasne inštruovaní aj rodičia. A už ako som spomínala, je zbytočne navštivovať samostatne deti v škôlke, keď nie je spolupráca s rodičom. Efekt bez spolupráce rodiča mizne a je nutné viesť rodiča k dočisťovaniu detí, dočisťovaniu zubov u detí. Tam je to veľmi dôležité. No a takto postupne, jak sa denticia vyvíja, sme prišli aj k tretiemu modulu, kde poukazujeme. Nazýva sa Strážime 6. Je to zahrnutá skupina detí od 6. roku a tam sa zameriavame na prerezanie 6. stáleho zuba a čistenie medzizubných priestorov. U vysokého percenta detí je prerezaný 6. stály zub v susedstve pokazeného mliečného zuba až do výmeny denticie. Teda to je približne plus minus 12. rok života a poukazujeme na retenciu plaku. Ak ten mliečný zub, koľkokrát už radix, je boľavý. Dieťa pri pohybe s kefkou sa tomu miestu vyhýba. Čiže veľakrát sa tej šestky ani nedotkne. Veľa mamičiek, ktoré prídu do ambulancie, si myslí, že ten posledný zub je mliečny. Vôbec nenapadá, každý čaká, že prvý zub je jednotka v ústach jej dieťaťa. A veľakrát v 5. roku už je šestka pokazená a keď príde neskoro na prehliadku, tak táto šestka už je pokazená. Takže už pri tej motivácii my, mama, otec, poďte so mnou, tam už túto informáciu rodičom posúvame, aby teda dočisťovali. Ja teda aspoň môj názor je, že dočisťovať je veľmi dôležité, používať jednozväzkovú tvrdšiu kefku, nedočisťovať mekou kefkou. Tam ten rodič, keď je zručný a je vycepovaný informáciami od svojej dentálnej hygieničky, tak máme veľmi pekné výsledky a to dieťatko vieme viesť bez kazu. Keď sa nepodarilo držať mliečný zub, lebo to je zase téma asi na ďalšiu prednášku alebo na ďalší rozhovor, lebo dnes je taká doba, že maminky veľmi dlho koja, čo sa na jednej strane teším, ale na druhej strane aj materinské mlieko obsahuje cukor a ten nie je kamarát so zubmi, čiže to veľké percento detičiek dlhokojených má obrovské problémy so zubkami, takže toto všetko v tých moduloch zhrňujeme, tieto informácie, aby k rodičom prišli. No a štvrtý modul nášho projektu je Veď a chráň, lebo nie je dôležité len vychovávať k orálnemu zdraviu širokú verejnosť, ale v prvom rade by sme chceli poukázať na to, aby bol motivovaný zdravotník. Len vedomý zdravotník, ktorý má informácie, vie viesť a chrániť svojho pacienta. Ak ten zdravotník nie je ten, ktorý nevie, prečo by mal používať medzizubnú pomôcku, ako ju má používať, že čo má robiť, ako má robiť a čím, tak len vtedy vie vysvetliť tomu pacientovi, prečo má ísť na dentálnu hygienu a že krvácanie
pri umývaní zubov nie je v poriadku už tá sestrička na zubnej ambulancii, alebo keď sme postavili tento modul, tak hlavne chceme si podchytiť tých budúcich zdravotníkov. Čiže my už oslovujeme študentov na zdravotníckych školách, na gymnáziách, keď už raz pôjde tým smerom, aby prvnež pôjde do školy, aby už tie základné informácie mal. A najlepšie, keď sám tú dentálnu hygienu absolvuje a podotýkam, alebo teda zdôrazňujem v ambulancii, kde nie je dentálna hygiena odstranenie zubného kameňa len. Toto je veľmi dôležité. No a postupne plánujeme motivovať sekciu sestier pracujúcich v zubnom lekárstve, sestričky v komore sestier a porodných asistentiek, spoluprácu rozšíriť s komorou medicínsko-technických pracovníkov a v neposlednom rade s komorou zubných lekárov. Týmto projektom chceme hlavne zlepšiť informovanosť, čo sa dentálnej hygieny týka, poukázať na dôležitosť prevencie a zdôrazniť vplyv orálneho zdravia na celkové zdravie organizmu. A táto stránka naša asociácie bola aktualizovaná a nie všetky okná ešte spustené. Až keď ste ma upozornila, tak som si uvedomila, že aktualizované veci nie sú vložené, ktoré už v týchto dňoch mali byť dokončené. A tieto aktuálne zmeny boli hlavne v tom, že keď sme projekt začali, bolo to hlavne motivácia, inštruktáž, bolo to na verejných stretnutiach v mestách po celom Slovensku, aj cez Deň zdravia, komu sa dalo, kto nemohol, tak kedykoľvek na kdejakých možných stretnutiach v Topočanoch sme treba zrobili, keď bol deň zdravia, ešte aj s okolitými firmami. Ale táto motivácia, ako keby sa minial efekt. Takže mali sme zvoleného teraz postaveného koordinátora projektu, ktorý si vymenúvava akýchsi krajských odborníkov pre tento projekt, a ten krajský odborník, aby bol človek, ktorý si v tom svojom okolí tú dentálnu hygieničku pozná, lebo môže byť dentálna hygienička, ale môže to byť človek, ktorý má veľmi zaťaženú svoju prax, alebo má viac pracovných úväzkov, alebo je to dentálna hygienička, ktorá má malé deti. Takže ten krajský odborník si vyberal dentálnu hygieničku v každom okrese, najlepšie aspoň dve, ktorá je k tomuto projektu naklonená, ktorá chce spolupracovať. A hlavne táto dentálna hygienička v okresnom meste si osloví ambulanciu zase trefne, kde je gynekolog, ambulancia, kde je gynekolog, ktorý chce spolupracovať a pre ktorého je dôležité aj ústne zdravie jeho klientky. Takže s týmto gynekologom je podpisovaná zmluva k spolupráci, aby motivačné inštruktáže a tieto letačiky, ktoré sú po ambulanciách potom následne distribuované, tak aby prišli do správnych rúk, a keď sa ho jeho klientka, ktorá sa mu teda zverila, verí mu a chodí ako tehotná na kontroly pravidelné a príde jej tento materiál do ruky, aby ten jej lekár jej vedel povedať správnu informáciu a nebola to informácia, že na dentálnu hygienu sa v žiadnom prípade nechodí, lebo aj s takýmito sa stretávame. Takže tento smer už začína mať ohlasy a postupne budeme pokračovať aj v ďalších moduloch. A tak, ako sme pri tehotnej oslovovali gynekologické ambulancie, tak pri ďalších moduloch budeme v druhom a treťom module oslovovať školské a predškolské zariadenia. A v štvrtom veď a chráň už potom následne školy a komory zdravotníkov.
Mně se tenhle projekt velice líbí, protože, jak to popisujete, je to systematická záležitost a je to třeba věc, kterou v České republice dosud postrádám. Myslím si, že by měly se naše dentální hygienistky do něčeho takového taky zapojit a pustit. Vy jste zmínila spolupráci se zubními lékaři. Já bych se chtěla zeptat, jaké jsou aktuální zkušenosti vašich členek. Jsou brány jako přínosná součást stomatologického týmu nebo se setkávají pořád ještě i s odmítavým postojem ze strany zubních lékařů? No, situácia v súčasnej dobe ohľadom stomatologickej starostlivosti na Slovensku je veľmi zlá. Zubných lekárov máme na Slovensku nám ubúda, pretože väčšina je v dôchodkovom veku, mladí nepribúdajú, dve univerzity, ktoré máme v Košiciach a Bratislave, nedokážu vychovať dostatočný počet absolventov. No a na Slovensku v dnešnej dobe na jedného zubného lekára prípada vyše 2300 pacientov. V minulých, v niektorých oblastiach vychádza, ako sú Kysuce, Východ, tam prípada až 6000 obyvateľov na jedného stomatologa. Čiže z celkového počtu 3227 registrovaných zubných lekárov na Slovensku je 1900 vo veku nad 50 rokov a z toho vyše 700 prekročilo vek 60 rokov a viac. Takže asociácia sa snaží o úzkú spoluprácu s komorou zubných lekárov a zlepšiť spoluprácu lekár a dentálny hygienik, ale bohužiaľ poukazujúc na tento vek, nemáme takú úspešnosť, ako by sme chceli mať. Sú stále ambulancie, ktoré nechcú s dentálnou hygieničkou spolupracovať, čo je v situácii, ako na Slovensku máme, obrovská škoda. Ale našťastie ich je čoraz menej. Každým rokom sa táto situácia zlepšuje za príchodom mladej generácie stomatologov. Aj problém spolupráce sa rieši. Aspoň to dúfam, a pre dobro pacienta. Lebo stále, bohužiaľ, odznievajú vety, ak pôjde na dentálnu hygienu, príde o zuby. A dentálna hygiena, to je taká kozmetika len, dentálna, toto je paradentóza, s tým sa nedá už nič robiť. Tak s tým sa stretávam dennodenne, s týmito informáciami. A je to veľmi ťažké, aby dentálna hygienička zvolila správne slova, neuškodila stomatologovi, ktorý tieto informácie posúva a pritom podala pomocnú ruku pacientovi. To věřím, že je složitá. Na druhou stranu možná i právě projekt Generace bez kazu pomůže větší informovanosti. Dál bych se vás chtěla zeptat, jak ovlivnila pandemie koronaviru práci dentálních hygienistek na Slovensku. Můžete třeba popsat, jak vypadala situace na jaře a jak vypadá v současné době? No, tak ako pre každého táto situácia je ťažkou, dentálnemu hygieničku obzvlášť. Dodržať všetky covidové opatrenia, ošetrovať aj za takýchto podmienok je veľmi náročné a nie len fyzicky. Asociácia spolu s partnerskými firmami aj v tejto situácii sa snaží prostredníctvom odborných webinárov, prípadne online konferencií osloviť svoje členky, sprostredkovávame informácie, ktoré k bezpečnému chodu svojej ambulancie potrebujú. No a to nie je len pre bezpečnosť dentálnej hygieničky, ale bezprostredne aj pre pacienta. Tú situáciu, keď porovnám, ako bolo na jar a ako je teraz, tak mám pocit, že človek si asi že zvykne na všetko. To v tom úvode sme mali pocit, že budeme 2 týždne doma. Tak to som brala také ako keby oddychnutie, že áno, teraz všetci budeme doma, za 2 týždne budeme pracovať a pekne postupne sme videli, ako to ide, ako je to veľmi ťažké a zo začiatku to boli hodiny a hodiny mojich telefonátov na všetky svetové strany, nikto nevedel, čo ideme robiť, ako ideme robiť. Takže aj asociácia dentálnych hygieničiek svojim členkám doporučovala ambulanciu zatvoriť, nakoľko pri tej dentálnej hygienii sa ošetruje aerosolovo a
Žiadali sme ministerstvo zdravotníctva o stanovisko, jasné stanovisko, kde sme si mysleli, že nám doporučia zatvoriť alebo teda prikážu. Na základe toho by si teda tá každá dentálna hygienička mohla narokovať nejakú finančnú podporu. Čo sa neudialo, bolo nám oznámené písomne, že nemôžu nám zakázať ordinovať, lebo tým pádom by sme potrebovali zástupcu. Takže sme to už potom riešili tak, že sa postavili presné štandardy, kde sa doporučuje, čo má hygienička robiť, ako má chrániť seba, pacienta, presné postupy. Asociácia dentálnych hygieničiek v spolupráci s odbornou komisiou a odborníkom pre dentálnu hygienu na ministerstve sme postavili postup, ako postupovať pri ošetrení pacienta nad ambulancii dentálnej hygieny, ktoré sa presne dodržiavajú, kde je rozpísané, ako dezinfikovať, čím dezinfikovať, aké majú byť rozostupy medzi ošetreniami, aby nedochádzalo ku kontaminácii, že tá miestnosť musí byť vetraná, že tí pacienti sa tam nemôžu stretávať, aké má mať pomôcky. Toto všetko bolo postavené a podľa toho dentálne hygieničky pracujú. No a že to není ľahké, to je fakt, to môžem povedať sama na sebe. Keď som sa ponavliekala do všetkých tých ochranných pomôcok, štít a všetko ostatné, tak som asi po 2 hodinách mojej práce mala pocit, že už nechcem byť dentálna hygienička, že budem už robiť čokoľvek. Človek sa dusil, štít mi zavadzal, videla som sa v ňom, hlavu som nevedela otočiť, no hrozné volačo. Ale postupne pracujem takto dennodenne a nemôžem povedať, že nie som z toho unavená a myslím si, že každá jedna. Takže toto len poukazujem, že robí sa oveľa menej, ako sme pacientov ošetrovali, lebo nedá sa ten počet zvládnuť, keď musíte dodržať všetky tie odstupy medzi pacientami a všetky tie dezinfekcie. Takže tá dezinfekcia tiež má určitú dobu pôsobnosti. Takže pracujeme, veľmi ťažko sa pracuje, robí sa menej pacientov a keď je ambulancia dentálnej hygieny, má dobrého odborníka, tá ambulancia má dlhé čakacie doby a tým pádom táto situácia to zhoršuje. Čiže sa stáva, že tá dentálna hygienička má polročné čakacie doby a viac. Čo teda pre toho pacienta, keď je tam zápalový proces, mal by sa tá kontrola robiť za 6-8 týždňov a bohužiaľ toho pacienta nie nikde objednať, lebo tie diáre sú plné. Takže ale zájem pacientu o návštevu dentálnej hygieny zostáva? Áno, to zostáva, hoď musím povedať, aspoň mojej ambulancii, čo mám odsledované, tak pacienti s touto situáciou, myslela som si, že budú všetci doma, jak budú všetci čistiť a solovať a venovať sa svojmu žiarivému zdravému úsmevu, opak je pravdou. Ja môžem za svoju ambulanciu povedať, že keby som taký robila nejaký prieskum medzi 2019 a 2020 rokom, tak pomôžem povedať, že PBI v mojej ambulancii určite stúplo. Určite stúplo, lebo neviem, čím to je, čím sú viac doma, majú viacej času, menej čistia. Takže či to zapričinilo, že ak máme rúško, že nepotrebujeme žiarivý úsmev, tak neviem, čím sa to stalo, ale povolili. Povolili tak, ako som ich už mala, týchto mojich rikolových pacientov a ako sa rozprávam s kolegyňami, tak je to skoro všade takto. Čím sa to, nejak sme prestali byť takí disciplinovaní, jak nás privreli doma. To je zajímavé, protože přitom člověk by si myslel, že naopak, nebo každý soudí podle sebe, ale že naopak se starám konkrétně já o zuby víc teďko, protože si říkám, že je zbytečně navštěvovat zubního lékaře s případnými problémy a pokud můžu pro to udělat něco sama doma, tak se snažím. No, logiku by to malo, ale neviem, neprišla som na to, čím to je, ale pomaly každý druhý pacient mi sada do kresla s vetou, že no, ale dnes ma asi budete hrešiť. Lebo tak, jak sa vedel držať už bez kameňa, tak už to dnes, no, nehovorím, že všetci, ale nejak sme poľavili.
Tak doufujeme, že se to zase brzy spraví. Já už mám na vás jenom poslední otázku. Jaká má vaše asociace plány na nejbližší období? Chystáte třeba nějaké speciální aktivity v souvislosti se Světovým dnem ústního zdraví, který bude teď 20. března? No, mali sme naplánovaný s našim zlatým partnerom, firmou Colgate, sme mali naplánovanú zase tak ako podobne aj s spolupráci s Komorou rozumných lekárov a profesorkou Markovskou. Plán, kde aj tento prvý modul mal byť viacej rozpracovaný, mali byť prednášky pre tehotné, malo sa ísť do tých materských centier. No, takže firma rozposlala aj balíčky pre naše dentálne hygieničky, aby bola možná motivácia a inštruktáž už tento rok aj v tých školských, predškolských zariadeniach, ale táto situácia nám to žiaľ nedovoluje. Zas ostane len pri nejakej teoretickej príprave. Všetko je urobené, naplánované, bude sa distribuovať pre členky, ale asi ostaneme len v tej teoretickej rovine a praktickú časť budeme teda robiť, až keď nám to situácia dovolí, táto naša covidová. No a medzičasom sme v asociácii venovali sa aj projektu Centrum zdravého úsmevu. Je to unikátny projekt založený na trojstranej spolupráci medzi Asociáciou dentálnych hygieničiek v Slovenskej republike, popredným výrobcom produktov zubnej hygieny Colgate Palmolive a drogeriami DM. Cieľom je informovať o význame dentálnej hygieny a širšej spolupráce. Takže tento projekt je v tejto dobe také najviac, čo vieme robiť pre širokú verejnosť, že na tejto stránke Centrum zdravého úsmevu tam sú všetky odborné články, všetky motivácie, inštruktáže, dokonca aj videá, kde vedieme pacienta k správnej dentálnej hygiene, správnej technike, k používaniu medzizubných pomôcok. A tieto články sa snažíme, aby tá aktualizovať, ale všetko, čo dnešný človek okolo orálneho zdravia potrebuje vedieť, na tejto stránke si vie nájsť. Čiže nie len ten, kto vyrába produkty pre dentálnu hygienu, aj ten, ktorý ich predáva a aj tá odborný garant, ako je dentálna hygienička. Takže sme to takto spojili a starostlivosť o ústnu dutinu už je dôležité, aby nebola len rutinou, spočíva v základných hygienických návykoch, zdravie našich zubov a ústnej dutiny ovplyvňuje zdravie celého nášho tela. A toto sa snažíme stále dávať do popredia, aby to bolo jasné, lebo Stále mám pocit, že tí naši, alebo aspoň v vlastnej ambulancii príde pacient a on príde hlavne kvôli tomu, že chce mať žiarivý úsmev. On nekladie dôraz na to, že je to veľmi dôležité pre jeho celkové zdravie organizmu. A zúčastňujem sa medzinárodných konferencií a vymieniame si skúsenosti. Nikde vo svete, keď prídete na diabetologickú, reumatologickú, gynekologickú ambulanciu a ten človek má zápalový problém, nikde ho nezačnú liečiť bez toho, aby sa ho nespýtali, čo je v ústach. Bohužiaľ, na Slovensku je strašne malo ambulancií, ktoré sa spýtajú, či je v ústach všetko v poriadku. Takže Ak nebude dnešné vedomosti a štúdie jasne dokazujú priamy súvis anaerobnej baktérie s celkovým ochorením. Takže toto ešte je, treba veľa úsilia vynakložiť, aby sme v tej spolupráci aj s inými odvetiami, ako je interné lekárstvo, a tieto všetky veci, aby sme proste tá ruka šla s tou dentálnou hygieničkou a do povedomia sa dostalo, že tie ústa sú vstupná brána k vášmu zdraviu. A nedá sa oddeliť, ak ja v tých ústach nemám všetko v poriadku, tak je naivné si myslieť, že budem zdravý a že to bude dlho trvať. Já budu držet palce, aby se vám dařilo zlepšovat spolupráci všemi směry.
přeji hodně úspěchů. Hlavně v dnešní době vám přeji hodně zdraví a moc vám děkuji, paní prezidentko, za rozhovor. Veľmi pekne ďakujem aj ja a už aby bolo toto obdobie za nami a užívali sme si krásny a žiarivý úsmev ako výsledok našej práce. To by bolo skvelé, ďakujem vám.